A ideme spolu. Dajú lepšie však. Áno. Ďakujem veľmi pekne za privítanie. Zároveň aj za pozvanie. A ja viem, že tieto slova možno vyznievajú ako klišé, ale v každom prípade ľudia, ktorí pomáhajú a vďaka ktorým potom takéto benefičné koncerty, ako je práve tento dnes, ja si to veľmi vážim a som veľmi rada, že ste ma pozvali naozaj. Ďakujem veľmi pekne. A ďalšia vec, ktorú musím povedať, muzikant z Prešova musí prísť, musí hrať na východnom Slovensku, aby zistil, že ľudia práve tu majú najlepší rytmus. Vy ste tlieskali. Ďakujem, boli ste výborný metronóm teraz pre mňa. Odrazí
Odrazy zrkadiel môžu vás viesť.